Európsky deň jazykov, ktorý zvyšuje povedomie o jazykom vzdelávaní, sa oslavuje na základnej škole s materskou školou Hurbanová. Už tradične sa tento deň spája s 26. septembrom. Cieľom toho jazykového dňa je pripomenúť žiakom, že vedieť cudzí jazyk nie je len dôležité, ale je to najmä veľmi užitočné pre každého z nás, pretože nie je to len o tom, že sa vieme dorozumieť s niekým, ale nás to spája. Spája nás to s inými kultúrami, s inými národmi a vie nám to rozšíriť obzory, otvoriť myseľ a má to v podstate len samé pozitíva. Na aký program sa môžeme tešiť? Vlastne my sa snažíme každý rok pre vás prichystať niečo iné, aby ten jazykový deň nebol stále len o tom istom. Máme program, ktorý opakujeme, pretože je medzi žiakmi obľúbený, ako sú napríklad stanovište jazykové, ale snažíme sa to obohatiť aj inými aktivitami a tento rok sme sa teda pre vás pripravili 2 besedy, jednu so zahraničnými študentmi z medicíny a druhú besedu sme si pripravili s bývalými deviatakmi, ktorí vlastne s nami vycestovali na našu prvú Erasmus mobilitu do Španielska. Okrem vlastne týchto aktivít máme vždy aj aktivity v triede. Tento rok sme čerpali z oficiálnych aktivít, ktorými bola tvorba plagátu, tvorba videa a nejaký teda finančná gramotnosť. Čo by ste doporučili našim žiakom, aby sa cudzí jazyk učili efektívnejšie? Tak určite najefektívnejšia je tá možnosť vycestovať, pretože tam si žiaci zažijú priamu skúsenosť toho, že cítia, že jednoducho potrebujú vedieť komunikovať, ak sa chcú v tom svete pohybovať. Čiže to je tá priama skúsenosť. Keďže nie každý má tú možnosť vycestovať, tak potom tá najlepšia možnosť, ktorú môžu doma urobiť, je pozerať veľa filmov v angličtine. Dnešné deti, ako vy máte veľa možností pozerať YouTube videá, rôzne počítačové hry a toto je ten veľmi prirodzený spôsob, pretože robíte niečo, čo vás baví a zároveň sa učíte ten cudzí jazyk. A toto je tá najrýchlejšia cesta. Je dobré aj sa tomu jazyku venovať aj mimo tých hodín angličtiny v škole, čiže keď pozeráte nejaký film, skúste si ho pozrieť v angličtine, počúvať hudbu, čítať knihy, ak sa vám dá, alebo možno nájsť si nejakého kamaráta zo zahraničia a s ním skúsiť komunikovať. And what is your favorite thing about Martin? Martin is a really beautiful city when it comes to nature, when it comes to everything is so reachable, like you don't need a car, you just can walk everywhere. You have beautiful places where you can go, the park, Martinské hole. I think I have to say the nature. I really like the nature back home in Norway as well. So I really enjoy if I can go for a hike here in Martin. How difficult is it to learn Slovak? Really difficult because it's really different from my mother tongue and really different from German and English, which I also know. So we feel really confused a lot of times. I find it quite difficult because especially in Norway we don't have the genders for every word, so all the words are always kind of changing their endings. And also, for example, if we can relate it to German, Norway and German have some common words, but with Slovakia they're every word is a completely new word. For me, it was really difficult. As I mentioned before, the words are really hard to pronunciate. And for example, zmrzlina or other stuff that we generally use here in Slovakia. And also the grammar, sometimes I don't get it. But I'm here for my 4th year already, so I'm getting used to it. Čo ťa najviac zaujalo na tomto dni? Najviac ma asi zaujalo to, že mali ochotu zahraniční študenti prísť na našu školu. Na tomto dni ma najviac zaujalo to, ako sme vlastne robili tie prezentácie pre nižšie ročníky a spojilo nás to tak ako triedu. No, že sme mohli hrať rôzne hry a sme sa naučili aj niečo nové z iných jazykov. Hlavne tá hodina z normy, ako vlastne žijú a ten ich jazyk. Hlavne tie hudobné veci a ruština. No, na tomto dni ma asi najviac zaujímali tie aktivity. Tí 2 Nóri a Nemec, tie ich projekty, kde bývajú a v podstate ich život.
A aký cudzí jazyk ťa najviac fascinuje a prečo? Asi taliančina, lebo je pekný. Taliančina a francúzština. Francúzština je veľmi pekná, ale je aj náročná sa naučiť. A taliančina tiež tak podobne, tiež sa ju dá ťažšie naučiť, ale je to tiež pekný jazyk. Nemčina, lebo je to strašne pekný jazyk. Francúzština, lebo je to veľmi dokonalý jazyk a veľmi presný. Nemčina, lebo tak dá sa viacej dorozumieť a dostať lepšie práce. Fascinuje ma španielčina a ukrajinčina, lebo si myslím, že je to veľmi temperamentný jazyk. V dnešnom globálnom svete je ovládanie aspoň jedného svetového jazyka takmer nevyhnutné, veď nenadarmo sa hovorí, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom.